Kaidžas, kdy maso, maso, maso. Vybehnem jak boxer, keď odčuje gong, jak pes pripravený roztrhať zubok. Hladný jak zlo, za celý môj blok, aby som, šírime sa jak mor. Cítim smrad rečí, smrdia jak tchor, žebráci sa robá, ale nesú mať spor. Ustúpa skôr, jak napadne mi ich dvor, najprv hrajú gangstrov, potom volajú zbor. Ten môj vyjebaný príbeď, aby si som, ja nás, ja.